Nechci to pusu. Protože jsem nachystaná. A na co jsi nachystaná? Na nic. A Kotě, ty jsi nachystaná celý den? No právě, já furt nic, tak furt musím být nachystaná. Já ti celý den nemůžu dát pusu, protože jsi nachystaná, až přijde někdo od vás nebo od nás. No, já musím být nachystaná. Celý den. Víš, co mi urobil Dušan? On mi chytil tvár a ma zlízal. No, tak to já už bych tady nebyl. Už bych byl mrtvý. Akože kebyže mám sa obmedzovať kvôli tomu, že na niekoho čaká, tak už by sme boli rozidení. Fakt? A my sme spolu, keď to hovoríš, že by sme boli To som nejako... Počkaj, ale ako aj z tvojej strany, ale padli také nejaké... Ale počkaj, ty si sa ma pýtal, či s teba akože No to nie. či budem tvoja dievča, no vidíš. Potrebuješ, aby som sa ťa to opýtal? Hej. To tady. Ak sa mám na to pozrieť ako chlap, tak už to tak berem. Takže chceš byť moje dievča? Áno! Strašne si to vynútil. Je to tam! A máme nový oficiální pár na Fajlandu. Ja si myslím, že to je dosť dôležitá otázka na taký vyšší level toho vzťahu.